Dom kultúry Samka Dudíka v Myjave a fotograf Vladimír Pixel Domen vás srdečne pozývajú na autorskú výstavu fotografií, ktorá sa uskutoční od 22. septembra do 3. októbra. Vernisáž otvorí výstavu 22. septembra o 16:30 v priestoroch Domu kultúry Samka Dudíka. Bude to výnimočné popoludnie, počas ktorého sa spoločne ponoríme do sveta obrazu, príbehov a emócií zachytených objektívom. Vladimír Pixel Domen sa fotografii venuje už 21 rokov. Počas tejto cesty zachytil tisíce neopakovateľných okamihov. Od veľkých koncertných pódií cez divadelné dosky a športové zápasy, až po tiché, intimné momenty, ktoré dokážu rozprávať príbeh bez jediného slova. Na tejto výstave prinesie to najlepšie zo svojej bohatej tvorby. Zábery, ktoré vznikali v rôznych kútoch Slovenska a prinášajú emóciu, ktorú možno cítiť aj bez vysvetlenia. Počas celej výstavy si budete môcť zakúpiť certifikované fotografie v limitovaných edíciách a autorské knihy. Z vernisáže si návštevníci môžu odniesť nielen knihy a fotografie, ale aj 2 vstupenky na muzikál Dracula. Pre všetkých bude pripravené malé občerstvenie. Tešíme sa na vás. Toto podujatie podporili Mesto Myjava, Kopaničiarske noviny, Bagetéria na Busku, Bunch of Barbers, Galaxy, Copy Centrum Senica, Garmond Nitra, Dars, 3D Foto. Ďakujeme za vašu podporu.